Tak čo, kreslím? Čo? No aký tam chceš motív? Hej, čo najväčší, nech je to poriadne veľké. A hlavne nech je to dobre vidieť. Aha. Chceme nasrať fotrovcov, čo? Presne. Tak v tom prípade odporúčam obrovského krvavého zombíka na chrbát. Hej, to je super. Poďme na to. Dobre, vyzleč sa a sem mi polož 2 kilá. 200? Veď, ja tu mám 20. Tak, neviem, aspoň niečo malé na plece. Srandujem. Nič ti nevytetujem, až keď budeš mať 16. Za 20 ti môžem urobiť terapiu, keď chceš. To robia tatéri vo svojom voľnom čase. Tak, čo sa stalo? To nemôžem povedať. No tak, vidím, že ťa z toho klepe. Je mi z toho zle. Tak? Nie, prepáč, ja to nemôžem povedať. Ja si myslím, že naši by to zobrali horšie ako tú kerku. A čo máte v pivnici? Mŕtvolu alebo dedo je tránska? Tak toto som tu ešte nemala. Nie, prepáč, ja... Nie, ty prepáč. Ja nemôžem, nik. Čo sa stalo? Nie, ja... Sorry, ja vážne nemôžem. Dobre, tak mi to nehovor, ale ja nechápem, čo to máš za fotrovcov, že nutia chalana, ako si ty držať také tajomstvá a potom z toho reveš. Ale ja to musím pred nimi držať v tajnosti, chápeš? Ja nemôžem dopustiť, aby to vedeli, že... Ale dobre, tak možno keď mi to povieš, tak sa ti uľaví. Martina je dcera môjho deda. Toto som tu tiež ešte nemala. Čo? Tak to je riadna šupa. Hej, ale... Prosím ťa, nikomu to nehovor. Nie, u mňa je to ako v hrobe, sľubujem. Vážne, ja nechcem jej ublížiť. Že... Takto by si jej mohol ublížiť ešte viac. Pozri sa, čo to robí s tebou. Ja si ani nechcem predstaviť, čo cíti ona. Tak kokos. Tak toto je na dve decká akože poriadny náklad. Čo? Ale ja nie som decko. Preto jej to ani nepoviem. No dobre, a čo to chceš v sebe držať? 50 rokov? Veď to takto nefunguje. Nie, vieš čo, nemal som to hovoriť ani tebe.